Doneslo sa mi, že poslanec Valašek chodí v Ankare po všelijakých vedľajších podujatiach a tvári sa, že reprezentuje Slovensko na samite v Ankare. Tak ja neviem, my sme skončili práve svoj pracovný program, je tu niečo pred polnocou. Nevidel som pána Valaška dnes na ani jednej oficiálnej akcii, ktorá je súčasťou samitu NATO. Nevidel som ho ani na fóre obranného priemyslu, nevidel som ho ani na rokovaní ministrov obrany, kolegovia ho nevideli ani na rokovaní ministrov zahraničných vecí. Čiže ja neviem presne, kde sa pán Valašek nachádza a koho reprezentuje, ale určite nie je súčasťou žiadnej oficiálnej delegácie na samite NATO v Ankare. A ja si myslím, že vo všeobecnosti problémom týchto progresívcov, že oni sú zvyknutí čerpať rôzne teda dotácie slovenské, európske, naťacké a začať organizovať všelijaké okrúhle stoly, semináre, konferencie a tak ďalej, kde rozoberú veľa tém a majú tam vlastne taký pokec, ale problémom je, že nič podstatné tam nevyriešia a o ničom podstatnom sa tam nerozhoduje. Rozhodujú v Ankare o podstatných veciach prezidenti, predsedovia vlád, ministri obrany a ministri zahraničných vecí. Takže odporúčam aj pánovi poslancovi, aby neklamal do telky. Prestaň klamať do telky.